Vitajte v politickej aréne. Ďor Dimeši sa vyjadril k rozsudku Najvyššieho súdu Slovenskej republiky, kedy bola uzavretá kauza atentátu na premiéra Roberta Fica a páchateľ Juraj Cintula dostal trest 21 rokov. Vo svojom vyjadrení kritizoval niektoré médiá za to, že v minulosti zľahčovali charakter útoku a používali miernejšie označenia. Zdôraznil, že rozhodnutie súdu podľa neho jasne pomenovalo čin ako terorizmus bez zjemňovania. Dimeši vo svojom statuse píše: ešte nedávno nám progresívne médiá trpezlivo vysvetľovali, že Cintula nie je žiaden terorista. Vraj ide len o osamelého strelca, zúfalého človeka, dôchodcu Cintulu, že netreba unáhlene používať silné slová. Každá formulácia opatrná, každé pomenovanie zjemnené. Ako keby záležalo viac na tom, ako to vyznie, než na tom, čo sa reálne stalo. Lenže potom príde rozhodnutie Najvyššieho súdu Slovenskej republiky a zrazu je jasno. Potvrdené terorizmus. Bez slovíčkarenia, bez mediálnych barličiek, bez ideologických filtrov. Realita pomenovaná tak, ako je. A tu vzniká ten zásadný problém. Ak médiá najprv systematicky zmierňujú jazyk pri tak závažnom čine, akým je vražedný útok na premiéra Fica, čo tým vlastne sledujú, informujú alebo formujú realitu podľa toho, čo sa im hodí? Lebo rozdiel medzi osamelým strelcom a teroristom nie je len slovná hračka. Je to úplne iný rámec, iné pochopenie motívu, iný spoločenský dopad. A teraz si položme jednoduchú otázku. Keby bol páchateľ ideologicky na opačnej strane, používal by sa rovnaký jazyk? Alebo by sme od prvej minúty počúvali tvrdé označenia, výzvy na zodpovednosť a jasné odsúdenie bez akýchkoľvek ale? Mimochodom, rovnaký princíp sa dnes používa pri Šimečkovej mame. Dôvera v médiá nestojí na tom, že budú na našej strane. Stojí na tom, že budú pomenúvať veci presne a bez ohýbania podľa aktuálnej nálady. Lebo ak sa aj pri tak vážnej udalosti začne realita prispôsobovať ideológii, prestáva to byť žurnalistika a začína to byť propaganda. Násilie voči politikovi v tomto prípade, predsedovi vlády, nie je len incident, ako progresívne denníky presviedčali svojich čitateľov. Je to útok na samotné fungovanie štátu a dnes to už aj majú čierne na bielom. Pre viac politických konfrontácií dajte odber. Toto bola politická aréna.